No poď! Potom možno aj pravo, ale skúsme aj ľavo a potom preložíme na pravo. Chceš k tomu aj nejakú? Aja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 j
A slovenská reprezentantka Lupcia. Zápas začína. Poďte ma to, dúfam, že to nebude trápať, sem tam to nebude. Dobre, tak ja teraz som teraz sledoval trošku hen tam, ako je tú teóriu. No ja vám to ešte vysvetlím ešte raz teda, hej. Takže? Teda, uchopím sa mladla. Pozor, ale teraz ide ozaj zápas, áno. Čiže tú ruku zalamujem, no. Pritiahnem k sebe, on je strašne vysoký, čo je... Daj sa nižšie, Bože, že buď gentleman. Ale zákaz nižšie tu nejde, pane. A čo by nešlo? To je úžasná výhoda, to je super. To je super. Ináč, ja mám ľavú ruku slabú, tak vlastne... Keď je vyšší, ale nevyhováraj sa. Keď je vyšší, super, to je výhoda, čo? Je to, lebo aj vlastne tá ruka, tá páka je vyššia, takže má výhodu. No tak poďte na to, tak dajte si súboj teraz, ozaj, no. Tri. Poďte, jak je tri? Pomaliť. Tri, dva... Vlastne rozhodca štartuje zápas povolom ready, go. Pozor. Ready, go! Čo? No. No, poviem ti. Ale mám pravú ruku silnejšiu ako je. Tak môžeme skúsiť aj pravú, ale... Nie, no zachránite sa ešte toto. Mne to nevadí, keď si chce zvýšiť ego v podstate. No to nie, ako je tak, ako ja som nikdy nepretlačal, akože... Ale nie, že sa oné sa zraníte teraz pred majstrovstvami. Aspoň nie, taká hamba, no. Dobre, dobre. Tak ja by som nemohol takto výjsť vonku, prosím ťa, že ma... Počkej, tak počkej, tak to bude ostuda teda, keď ma dá aj pravú ruku. Ready! A počkej, jaký ready, počkej, vydržaj. Dobre. Ježe ja! Ready! Počkej. Ready, go! Lucia! Makaj! Ľudská! Lucia, poď! Musíš to dáš! To dáš, poď, daj mu, ukáž mu to! Riadne majstrovstvá sveta sa blížia, poď! Poď, musíš! Poď! Ideš, Lucia, ideš! Poďme ešte! Silný ja viem, ale však... Rýchlo, unavha, teraz ho dáš, neboj sa, teraz ho dáš! Poď! Ešte Lucia! Všetci Lucia! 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 Hej! Vzdávaš sa, Ibi, vzdávaš sa! Wow! Sila riadna, no, má silu. Páka, áno. Páka riadna, čo? To dole je taký veľký, no. Kľúk dole. Čo? Ale dal som do toho všetko, čo mám.